Tento školský rok si dosiahol svoj doterajší rekord. Zúčastnil si sa výstavy Juvír a na súťaži, ktorá bola vlastne súčasťou, si dosiahol druhé miesto. Čo to vlastne bolo zač? Bolo to niečo iné ako tvoje doterajšie poznatky zo Zenitu? O čom to bolo? Pobyť trošku atmosféru, priebeh súťaže, výstavy. Vlastne tá súťaž pod názvom Ukáž čo vieš v elektronike spočívala vlastne takmer v tom istom, v čom Zenit. Čiže bola tam teoretická časť, ktorá bol vlastne test s otázkami zameranými hlavne na elektroniku a potom tam bola tá praktická časť, ktorá vlastne spočívala v zhotovovaní nejakého výrobku. Iné to bolo akurát v tom, že na Zenite sme si plošné spoje navrhovali sami a na tej súťaži Ukáž čo vieš sme už dostali hotové vyrobené a vlastne sme osadzali súčiastky. Následne si sa zúčastnil opäť súťaže Zenit 24. ročníka, čo vlastne už bolo tvoje tretie pôsobenie v tejto súťaži. Tu si sa prepracoval v celoštátnom kole dokonca na prvé miesto ako najúspešnejší riešiteľ tejto súťaže. O čom bola táto súťaž oproti tým ostatným? Predsa len dosiahol si prvé miesto, mal si obrovské množstvo skúseností aj poznatkov z predchádzajúcich súťaží, zo štúdia. Bol si na to pripravený na tú súťaž, alebo práve naopak išlo si tam iba hoba alebo trop? Myslím, že skôr tá druhá možnosť. Išlo tam iba tak hoba alebo trop, pretože nepáčil sa mi dátum, kedy to bolo to akurát v čase poloročných prázdnin a chcel som stráviť ten čas nejako inak. Keďže bola tá súťaž, tak som už išiel na ňu. A nepripravoval som sa celý rok na to nejako, pretože nedával som nejaký dôraz na to, že musím sa nejako naučiť, aby som vyhral. Proste sadil som na to, čo viem a na svoju nejakú intuíciu a vlastne aj celá tá súťaž prebiehala tak uvoľnene. Súťažil som vlastne tak, ako keby nešlo o nič. Ale napriek tomu si teda dokázal uplatniť svoje vedomosti a svoje poznatky a dostal si sa vlastne až na prvé miesto. V čom spočívala tvoja práca, ktorou si vlastne tak dominoval? Vlastne práca spočívala v tom, že sme dostali zadanie, ktoré sme neskôr museli vlastne z toho zadania vyrobiť výrobok hotový, samozrejme funkčný. Tentokrát to bol čítač frekvencie. Vlastne zariadenie, ktoré meralo frekvenciu a dokonca toto zariadenie dokázalo merať aj dĺžku periódy. Stala sa ti pri tom zhotovovaní nejaká príhoda, mal si nejaké problémy s tým? Tak, stali sa mi dve príhody, nepríjemné. Jedna z nich bola v tom, že keď som už mal takmer všetko hotové, tak som si všimol, že som zabudol nakresliť jednu veľmi dôležitú cestu, ktorá samozrejme už nešla tam nejako inak dať ako nejakou drotovou prepojkou. No, s touto chybou som sa popasoval celkom dobre, myslím si. A pár ľudí, ktorým som to ukazoval, si ani nevšimol. Samozrejme, keď som to pozval odborné oko, tak mu bolo hneď jasné, že som pochybil. A druhá chyba bola tiež taká veľmi zaujímavá a tu sa mi tiež podarilo zakamuflovať tak, že kým to niekomu nepoviem, tak o tom ani nebude vedieť. Takže vlastne úspešne si absolvoval už tretí rok veľmi prestížne súťaže. Aký máš teraz toho vlastne pocit? Už si vlastne na konci 4. ročníka, na konci strednej školy a vlastne máš za sebou veľmi dobrú a úspešnú kariéru v elektronike. Máš nejaké predstavy do budúcnosti? Chcel by si v elektronike pokračovať, chceš sa jej ďalej venovať? No, chcel som ešte povedať k tomu, že vlastne bol som na tom Zenitu tretíkrát a konečne po treťom raze som dosiahol to prvenstvo. Tak vlastne to je ako najväčší plus pre mňa z tej súťaže, to ma najviac teší, že vlastne sa mi to podarilo konečne dosiahnuť a ďalej cieľa nejaké, asi najskôr vysoká škola nejaká, ale uvidím, keďže mám už aj teraz nejakú robotu istú, čiže ja môžem kľudne kedykoľvek nastúpiť do nej, tak ešte je to na mojom zvážení. Čiže s vysokou školou problémy nebudú, nakoľko máš? Samozrejme. Tak